Priatelia, týždeň je za nami a sme tu s ďalším vydaním relácie Veci verejné. Udialo sa toho veľa a není teraz tento týždeň nejaká úplne ústredná téma, ale prejdeme si viacero. A možno ani nie tak, čo sa týka mediálnej pozornosti mainstreamu, ale také, ktoré ja si myslím, že môžu byť začiatkom niečoho zásadnejšieho. A dneska sa to ešte nezdá, alebo, a to je to podstatné, mainstream to nerád vidí a nerád o tom hovorí, pretože možno začína byť začiatok konca jednej veľkej lži, jednej veľkej manipulácie, jednej veľkej podlosti. Len tak enumeratívne, aby ste vedeli, čomu sa chcem venovať. Aj keď to nie je v centre mainstreamu, ja si myslím, že systém kajúcnikov dostáva jednu, aleže brutálnu ranu a môže celý tento podlý, zákerný a extrémne nemorálny systém sa vrátiť proti tým ako bumerang, ktorí ho zosnovali. A to je to, že Tiger alebo Peter Petrov, extrémne skompromitovaný a skorumpovaný podnikateľ a kajúcnik, začína nakladať inému kajúcnikovi makovi a je celkom možné, že príde reťazová reakcia a že oni potom postupne budú vyťahovať rôzne veci, budú dávať metódy práce Naky a Čurilovcov. A nie len, že to bude extrémne špinavé a extrémne zapáchajúce a seba zničujúce, ale môže to naozaj viesť k špičkám súčasnej opozície, teda minimálne tej časť, ktorá je online, ale možno aj ďalších. A toto môže viesť až k trestnému stíhaniu rôznych potentátov. A nemusí to skončiť iba pri Nake, pri Čurilovcoch, pri špeciálnej prokuratúre, ale môže to viesť až k politikom, ale to neskôr. Ďalšia vec je samozrejme, ktorý sa budem venovať, únik informácií z Ústavného súdu a výzva Fica, že keby on mal, zdôrazňujem, keby on mal tú možnosť, vymenil by Fiačana. K tomu sa budem venovať, čo sa robilo v minulosti, ako beľmo na očiach mali mainstreamové médiá, keď to chcel napríklad robiť Kiska, to isté. Nakoniec to síce neurobil, ale veľmi vážne o tom diskutoval, dostával aj tlačovky a podobne. Ďalšia vec je absolútny výbuch a totálne, by som povedal, zlyhanie a usvedčenie Hamrana z toho, že nikdy nemal byť v polícii, nikdy nemal byť policajný funkcionár. To, že sa dal ako dvojka na kandidátke do Európskeho parlamentu, je výkričníkov, je znakom katastrofálneho zlyhania predchádzajúcej garnitúry, ktorá tvrdo stranické kádre fedrovala na čelných pozíciách polície, ktoré nikdy nemali byť z definície, musia byť politicky nezávislí policajti, takže tam sa ukázalo, že to bol čistý politik a absolútne zostudil profesnú česť. No, ďalšia veľmi dôležitá vec, a to asi tá posledná, aj keď ja to neberiem akože tá naj, v podstate je, že teda konečne súčasná garnitúra našla spôsob, ako mať dôveryhodného osobu na čele Sisky, Borisa Gašpara. No a v neposlednom rade dáme tie historické veci okolo toho, čo sa týka Jura Blanára, stretnutie s Lavrovom v Antálii a následkom toho, ako keby ochladenie československých vzťahov. Takže je toho celkom dosť. Nie je žiadna ústredná téma, úplne že jednoznačná, ale poďme tak postupne enumeratívne. Takže poďme najprv k tomu, čo by sa mohlo povedať, že prišiel na psa mráz. Mako je jeden z čelných predstaviteľov, kajúcnikov. Človek, ktorý okamžite sa nechal zneužiť na tie najšpinavejšie politické veci, ktorý mal toho obrovské množstvo narováši, ale všetko mu boli odpustené, keď začal usvedčovať politických nominantov, rovnako Bernard Slobodník, Beňa, rovnako ako Imrece a tak ďalej a tak ďalej, Zemák. No a dnes sa ukazuje, že aký neskutočne falošný, ako neskutočne selektívny, ako neskutočne tendenčný
boli vyšetrovania. Celý ten proces bol brutálne spolitizovaný a dnes je to už celkom vidno. Preto, lebo Mako, viete, keď sa chcete dostať do pozície kajúcnika, tak alfou a omegou vie, že musíte priznať všetky svoje trestné činy. A potom prípadne vypovedať, v prospech koho ste ich konali a kto bol vašim spoluvinníkom a tak ďalej a tak ďalej. Mako robil a udával svojich komplicov, čo mu duša stačila. Ale ukázalo sa, že to ani zďaleka nebolo všetko. Ukázalo sa, že Naka a Čurilovci kašľali na to, na jeho trestné činy. Iné nešte, ktoré siahali k politickým špičkám opozície. A teraz Tiger, alebo Petrov, ho obvinil z ďalších 10 trestných činov. Čo bude nasledovať? Oni sa už naučili v tom behať. Podľa mňa nastane reťazová reakcia a ten obludný moloch, ten mechanizmus, ktorý oni vytvorili, sa vráti proti ním, alebo sa im to totálne ich to pomelie. Začnú kajúcnici ad jedna vypovedať, akými nepričetnými metodami pracovala Naka a Čurilovci. Budú vypovedať, aké politické zadania dostávali od svojich vyšetrovateľov, predpokladám. Budú pravdepodobne vypovedať o ingerencii politických špičiek predchádzajúcej koalície a budú navzájom sa potápať. A preto sa mi zdá je len otázkou času, keď aj Bernard Slobodník, aby si zachránil kožu. Áno, je to absolútne zapachajúce, je to naozaj na zlý žalúdok, alebo teda veľmi silný žalúdok. Bude možno svedčiť o tom, ako prepieral 1,3 milióna Paulínke Matovičovej. Nakoniec svedectva o tom od jeho spolupracovníkov už sú. Ale možno naozaj dostane nôž na krku a povie, no dobre, tak potápal si každého. Tak povedz, ako to bolo. Povedz, aké boli vzťahy. Povedz, čo si ty robil. Povie sa na Arku a povie sa na ďalšie veci. A pôjde sa naozaj po všetkých. Toto bude implózia, toto bude obrovský rozval a rozvrat, keď začnú potom kajúcnici vypovedať úplne tak, ako mali na začiatku. To znamená všetky svoje veci, všetky svoje zločiny, na všetky strany, všetky väzby, všetky spojenectvá, všetky hrubé manipulácie vo vyšetrovaní, všetky podlosti, všetky zákernosti, spôsob, akým dávali priznania a doznania, spôsob, čo mali v podstate za to sľúbené. A myslím si, že teraz nastane reťazová reakcia. Všetka tá špina, ktorá tu 3,5 roka sa produkovala v úzkej súčinnosti medzi UŠP a Čurilovcami a Nakou, a teda časťou Naky, pôjde vonku. A tí ľudia budú mať šancu možno zachrániť sa. Áno, je to samozrejme absolútne, ako keby, že robíme to isté, čo robili oni. Ale však v poriadku, oni začali túto špinavú hru, ktorá sa im teraz začne vracať ako bumerang. A dozvieme sa také veci, že nám budú dubkom stavať vlasy. A keď si doteraz mysleli Čurilovci, že áno, však stále sú postavení mimo službu a ja teda verím a dúfam a možno máme nejaké indície alebo neoficiálne informácie, že možno aj ďalšie odvolacie súdy potvrdia ich postavenie mimo služby. A samozrejme bude to aj zákon v normálnom legislatívnom procese, ktorý neumožní takéto účelové veci, že teda budú pod ochranou oznamovateľov a tým pádom nebudú mať šancu nejakým spôsobom profitovať zo svojich zločinov. Tak to bude len špina. To bude niečo na grcanie. Tam sa ukáže, aké špinavosti títo ľudia robili. A ja sa na to naozaj teším. Jednoducho jedna obrovská lož, jedna falošná ilúzia o tom, že to je nejaký boj dobra so zlom, totálne spľasne. Stále verím a dúfam, že niekto z vyšetrovateľov si zoberie ten známy status Lojza Hlinu, ktorý brutálnym spôsobom usvedčoval, dal extrémne množstvo indícií a argumentov, ako si Paulínka v čase lockdownu, v čase blokácie ciest,
kedy nemohli ísť z okresu do okresu, vybrala a zlegalizovala peniaze z Arky, ako nastalo to, čo mu sa pravdepodobne hovorí, alebo že pravdepodobne nastalo to, čo sa hovorí zvýhodňovanie veriteľa, a že niekto naozaj potom pôjde, že nebude nejaká taká brutálne selektívna, ako bola za týchto čias, a že to konečne začne niekto vyšetrovať. Viete, toto, čo sa hovorilo doteraz, že nie sme ako oni a že nejde nám o pomstu, ale o spravodlivosť, no veľmi rád ľudí v mojom okolí to berú ako slabosť. Dobre, však sme určite iní, nebudeme zločinci podobní, ako bola táto predchádzajúca garnitúra, ale naozaj už aj ja som netrpezlivý a treba sa pozrieť na zúbky tým hrôzam, tým podlostiam, tým nezákonnostiam, ktoré sa tu diali v minulom volebnom období. A áno, jeden krajne odpudivý bukajúcnik Tiger alebo Peter Petrov, áno, ten, ktorému povedali, že nech si spáchal čokoľvek, akékoľvek zločiny, a to boli že brutálne ekonomické zločiny, a v knihách, ktoré som vydal, sa o tom dopodrobná rozpisuje, nebudem ich teda než hovoriť, ale však spomínal som ich viac, či už je to tie tri známe veci, byť kajúcnikom sa oblatí, Sumrak právneho štátu alebo Slovenského rada kajúcnikov, tam sa o tom dopodrobná, ale aj v dennej tlači a podobné hovorí, tak toto som zvedavý, akým spôsobom si to pozrú tí ľudia. A konečne to, čo investigatívni novinári jasne a jednoznačne hovorili, začnú aj niekto riešiť. Lebo áno, je to absolútne zúfalstvo. Aká nedvížná, aká pomalá, vleklá je táto polícia, alebo toto ministerstvo vnútri, tento policajný zbor, že necháva týchto ľudí akurát mimo služby. A to je strašne málo. Títo ľudia musia byť postavení pred spravodlivý súd, usvedčení a odsúdení. A nie len, že bez výsluch, viete, predtým sa hovorili, po tom, čo oni napáchali, ja si myslím, že naozaj musia brať plnú trestnoprávnu zodpovednosť za svoje zločiny, ktoré spáchali a o ktorých je extrémne množstvo indícií. No a v spojitosti s tým je úplne ako svietiaci pre maják neskutočného pokrytectva podlosti predchádzajúcej garnitúry, keď Hamran bývalý policajný prezident, ktorého v živote nikto nevidel v uniforme, zrazu je dvojka na kandidátke do Európskeho parlamentu hneď za Gunnarom Naďom. Niečo neslýchané. Viete, je jasná definícia, že ľudia v policajnom zbore sa musia strániť akýchkoľvek stranických väzieb a nejakých väzieb na politiku. Hamran nikdy nemal vážnosť medzi policajným zborom. Vždycky bol ten najposlednejší politický nominant a teraz sa jasne ukázalo, že sa dal na stranu tých najskompromitovanejších politických síl. Samozrejme sa smejem, lebo však demokrati nezískajú ani 3% a dvojka absolútne nezvoliteľná, len to bude ako do neba volajúca výčitka, že pozrite sa, tento človek sa nikdy nemal dostať na čelo políciu, tento človek nikdy nemal byť v polícii. Je to výčitka, že tieto skompromitované politické sily držali chrbát takýmto krivým ľuďom. No a v poriadku, však nech som zvedavý, ako teda to otestujú, že koľko voličov mu dá skrúžok. Vtipné, že 15 je tam Heger, samozrejme, Večný svázák, Šeliga, Jana Žitňanská a tak ďalej, Letanovská, kandidátka DS je kvôbka ubožiakov, ale však tak čo už z takej strany môže byť. Dokonca aj Červená panda Čekovský je tam, no tak to som naozaj zvedavý, že koľko takéto zúfalstvo dostane, ale však fajn, aspoň budú oslabovať o nejaké okolo 2-3%, nejaké iné strany. Možno sa im podarí nejaký ten jeden mandát stiahnuť, ktorý by, ja neviem, na prelome mala či už Saska, alebo progresívci, alebo čo. Takže nech len do toho idú. Naozaj sa neobávam, že by mohli byť čo len trocha úspešní. Ale samozrejme, Hamra na kandidátke, dvojka na kandidátke je jasný dôkaz, že nikdy, ale že nikdy sa nemal stať šéfom polície.
No teraz poďme k ďalšej veci. Ústavný súd, však minule sme o tom hovorili, dal extrémne aktivistické stanovisko. Nebudem už ďalej rozoberať, lebo by sme sa vracali k tomu, čo som povedal minule, ale Fico povedal vec, ktorá je absolútne legitímna. Ak by mohol, zdôrazním, ak by mohol, tak by predsedu Ústavného súdu Fiačana odvolal. Odvolal nielen kvôli tomu, že aký je aktivistický a že samozrejme, že Ústavný súd sa stáva plénom alebo aktérom politického zápasu, že deštruuje vôľu legitímnej parlamentnej väčšiny presadzovať zákony. Som presvedčený, že na trestných kódexoch je takmer nič alebo úplne nič protiústavné. Neviem si predstaviť, to už som vravel. Ale čo je neslýchané, absolútne krajne deklasujúce, je to, že rozhodnutie Ústavného súdu dostali denníky N, a myslím, že ešte Smečko, a neviem, aký ďalší, či aktuality, skôr než účastníci sporu, než ministerstvo spravodlivosti, alebo dokonca teda predstavitelia opozičných poslancov, ktorí dali teda toto podanie. Zrejme aj prezidentka. Ako je to možné? Ako je možné? Viete, je úplne štandardom, že sa masívne vynáša zo spisov. Daňko, bývalý hamranovský šéf NAKA, musel veľmi s hámbou odísť, keď vybuchol poligraf alebo detektor lži, keď sa ho pýtali, či púšťal informácie novinárom z živých spisov. To muselo byť, také poistky museli vybiť, že až. To bola hanba na 100 honov. Ja si myslím, že na niečo také mal byť zbavený aj výsluh, a nie iba s hanbou musel odísť, ale však mali sme to na dennej báze. Prepojenie Pamela Záleska a Todova bolo akože ikonické. Bolo to, nie že dobrý bontón, bolo to zvrhlé pokrivenie justície, pomerov a tak ďalej. A ukazuje sa, že to funguje nielen na špeciálnom trestnom súde, ale funguje to už aj na Ústavnom súde. A to je obrovský problém. Malo by sa to vyriešiť a naozaj tí ľudia, ktorí dali týmto ľuďom krajne extrémne orientovaným, tendenčným a extrémne aktivistickým novinárom rozhodnutie Ústavného súdu skôr, teda personálne vyvodenie personálnych dôsledkov, to je jednoducho obrovský škandál. A samozrejme zodpovednosť za to má Hamran. A teraz vráťme sa naspäť troška. Nemáme presne jasný judikát, ako toto riešiť. V ústave sa hovorí, že na predsedu Ústavného súdu menuje prezident zo sudcov Ústavného súdu. Logicky, kto menuje, ten aj odvoláva. Nie je tam žiadny nejaký lex specialis, ktorý povedá, že či a za akých okolností ho môže odvolať. A teda či každý nový prezident môže využiť toto právo a za akých okolností, ale viem, a o tom sa veľmi intenzívne rozprávalo a veľmi sa špekulovalo, keď prišiel Kiska, že chcel vymeniť doktorku Macejkovú, šéfku Ústavného súdu, a šeliak tam prikuroval Mazák a boli veľké debaty, na tlačovkách sa to pýtali, že tak vymeníte ju, nevymeníte ju. Boli o tom obsiahle diskusie, ja si to veľmi dobre pamätám. A vtedy, keď to robil Kiska, tak ako keby to aj urobil, samozrejme, bolo by to precedens, bolo by to jasné, že takto to môže a že každý nový prezident si môže vybrať zo sudcov Ústavného súdu toho svojho. A samozrejme, bolo tu aj fatálne pochybenie, brutálny únik informácií, absolútne škandalózny. Teraz berme tak, že môžeme hlboko nesúhlasiť s rozhodnutím súdom. Samozrejme, že ho akceptujeme. A teraz pozor pre takých nejakých tupých chytrolínov, ktorí mi tu nadrístajú také veci, že o rozhodnutí Ústavného súdu sa nediskutuje. To je absolútna sprostosť. My máme právo dávať argumenty, prečo si myslíme, že rozhodnutie Ústavného súdu je hrubo nepochopiteľné, aktivistické, vadné, chybné. Dokonca sudcovia Ústavného súdu dávajú dizentné stanoviská, kde vyargumentovávajú, prečo sú proti tomu a prečo boli prehlasovaní. Takže v demokracii aj politici a každý môže komunikovať, kritizovať,
dávať argumenty proti rozhodnutie súdu, podivovať sa nad aktivizmom, to je úplne dovolené. To je priam normálne. Sudcovia ústavného súdu nie sú žiadne akože primadony, ktorí nesmú byť kritizovaní. Naopak, majú byť kritizovateľné. Majú im nastavať im zrkadlo. Aj politici. Len, áno, samozrejme, budeme to rešpektovať. Môžeme s tým hlboko nesúhlasiť. Ale samozrejme, že sú nejaké mechanizmy, ktoré sú nejak nastavené. Čiže môžeme hlboko nesúhlasiť s rozhodnutím ústavného súdu. Môžeme to komentovať, ale samozrejme, budeme to v konečnom dôsledku akceptovať. Takže keď povedal Fico, že keby on mal tú kompetenciu, by to urobil, je to úplne, ale že úplne v poriadku. Je to absolútne neškandalózny výrok. Je to výrok, ktorý kľudne na ňoho mal právo. A áno, nový prezident, podľa mňa, kľudne môže otestovať, či a z akých okolností môže. On menuje hocikoho z ústavných sudcov. Takže kľudne ho môže podľa mňa urobiť. Potom nech ide podanie, nech, ja neviem, 30 poslancov si myslí, aj keď tam neviem, aký je spor, nech podá, nech sa potom dá presne a rigorózne, že za akých okolností, či to môže. O možnosti vymeniť ústavného sudcu, teda sudcu ústavného súdu, verejne hovorili aj napríklad Procházka, že akože samozrejme také možné je, ale podľa neho teda by mali byť nejaké rigorózne zásadné dôvody, ktoré treba zdôvodniť, ale to je zase len jeho názor. To je nič. Nebol nikdy testovaný, takže áno, ja si hlboko osobne myslím, že Fiačan nikdy sa nemal stať šéfom ústavného súdu, že to je extrémne aktivistický človek. Jediná jeho kvalifikácia bola tá, že bol na prokuciakovských, alebo teda kuciakovských demonstráciách, tuším v Mikulášik, či kde skadial onom, má kvalifikáciu nejakého advokáta, čo je absolútne smiešné. Viete, keď sa mi pýtajú nejakí novinári pri nomináciách, že sa dlhodobo a systematicky ten alebo onen kandidát nezaoberal ústavným sudcom, ústavným právom. No tak Fiačan sa ale že vôbec nezaoberal ústavným a napriek tomu sa stal. Ale dobre, však teda ja som povedal, akým spôsobom boli menovaní títo ľudia a áno, aj kto ich vybral. Takže keď by náhodou bol Pellegrini a videl by, že naozaj Fiačan je hlboko nevhodná osoba, kľudne by to mohol skúsiť. A uvidíme potom, čo bude nasledovať. Podľa mňa to právo má. Samozrejme, bude tam precedens. Každý nový prezident bude môcť využiť toto oprávnenie. Nikto nespochybňuje jeho mandát. To je v poriadku. Sudcom ústavného súdu ostane, ale nebude predsedom. V poriadku. Predseda ústavného súdu je v podstate aj tak prvý medzi rovnými, áno, organizuje práce a tak, ale jeho hlas má rovnakú váhu ako hlas akéhokoľvek iného člena ústavného súdu. To znamená, že pomer síl by bol rovnaký. On ako sudca, radový sudca alebo podpredseda, to už je jedno, by sa mohol vyjadrovať tak, ako sa vyjadruje teraz. No, poďme ešte, áno, Siska a Boris Gašpar je jednoznačne, Pavol Gašpar je jednoznačne, že v podstate vláda urobila to, čo podľa mňa mala urobiť. Spravodajská služba je kľúčový orgán. Prezidentka sa rozhodla obštruovať, tak jednoducho sa dohodli, že budú to riešiť inak. Urobili to zákonne, zmenili štatút, je tam poverený zastupovaním, je to v podstate námestník, formálne to prešlo. Uvidíme, čo budú robiť. Oproti tomu, ako sa ale že brutálne lámali zákony a pravidlá v prípade Lipšica, je toto úplne že nič. Čiže normálne sa stalo štandardom, tak toto malo byť. No a posledná vec, ktorú dáme, hysteria okolo stretnutia Blanára s Lavrovom v Antálii, zrušenie spoločných zasadaní vlád Českej a Slovenskej republiky, ochladenie vzťahov a tak ďalej a tak ďalej. Nebudem hovoriť detaily, akože naozaj nejak mi nekrváca srdce, že Fiala v podstate akože s Ficom si nesadnú a že nejaké formálne nadštandardné vzťahy budú na chvíľu štandardné. Ale chcem povedať jeden zásadný postoj. Blinken sa x-krát mal a mohol stretnúť. A dobre, to, že sa Blanár, viete, diplomati majú komunikovať, vymieňať si informácie, ale chcem povedať na extrémne falošný model, kde sa vlastne dostal konflikt na Ukrajine.
Západ, krajine podlý a falošný, dáva po kvapkách zbrane Ukrajine. Ukazuje sa, že to nie len, že nestačí na nejakú reálnu protiofenzívu, ale nestačí to ani na zmrazenie konfliktu. Ale reči sú neskutočne silácké, oslobodíme Donbas, vrátime Krym, je to už úplne smiešné. Na jednej strane vám tu vymývajú mozgy o tom, že vlastne všetko je na najlepšej strane, na druhej strane oni naozaj Ukrajincom dávajú len reči a nie fakty. Čo to znamená? Znamená, že treba hľadať nejaké iné riešenie. Áno, to riešenie nebude také, aké by mohlo byť, ešte keď strapatý Boris Johnson zlikvidoval akúkoľvek šancu na to, aby sa to bez veľkého rozhorenia konfliktu stalo. Áno, Boris Johnson bol ten, ktorý zarezal aj v tie turecké rokovania, aj tie rokovania, ktoré boli v Kieve, kedy povedal, dáme vám zbrania, keď budete chcieť, no nedávajú im, zjavne im nedávajú. A Zelenský najschopnejšieho generála, ktorého mal Zalužného, odpálil a dal ho teraz do vyhnanstva do Londýna za veľvyslanca. Sýrsky naozaj neschopný veliteľ, ktorý je schopný bez mihnutia oka obetovať 10 000 vojakov, len aby sa zapáčil Zelenskému, tak ten je tam. Čiže tá skáza Ukrajiny, vojenská skáza, respektíve pravdepodobnosť neudržia linie, že bude ruská protiofenzíva obrovská. Toto vám nepovedia. Toto vám menej nehovorí. Viete, moju inteligenciu extrémne uráža tie hlúpe floskuly, nič nehovoriace, ktoré nemajú akože pointu, ktoré nemajú žiaden výsledok, že stále sa bezvedomí, akože tisíckrát už bolo povedané, áno, Rusko je agresor, áno, Rusko je tak, no dobre, ale Západ naozaj si relevantne pomohol Ukrajine? Alebo sú to len hlúpe a falošné reči? Dokedy chceš klamať tým ľuďom? Dokedy chceš podporovať zžiarlivého Zelenského, ktorý odpalil oveľa dnes už populárnejšieho generála, šéfa armády Zalužného, len aby neohrozil jeho vec, ktorý šetril vojakov a mal racionálne veci? Dokedy budete podporovať s prepačením pajáca a zakrývať si oči pred realitou a miesto faktov dávať iba blafy? Je dobré toto hovoriť a toto je súčasťou otvorenej diskusie. A keby sme mali normálny mediálny priestor, tak takéto veci by aj inde, než mimo relácie do kríža mohli zaznievať. Takže nenechajte sa týmto blafom oklamať, ale naozaj racionálne rozmýšľajte a hľadajte reálne alternatívy. Áno, počúvajte nepríjemnú pravdu. Ja naozaj nie som žiaden vojnový štváč ani podobné, ale nenechám sa manipulovať. Takže prosím vás, som zvedavý, čo si o tom myslíte. Píšte, zdieľajte, lajkujte, dávajte si odber, je to veľmi dobré, dôležité.